Maričko, Editka, tak čo, ako sa cítite? Ach, poznáte tú rozprávku o pande, ktorá keď mala stres, tak žrala? Tak to som ja, pán doktor. Čím skôr do toho pôjdeme, tým lepšie. Dobre, takže nebudeme to naťahovať. Edita Valovičová, plánovaný bypass žalúdka za účelom zníženia hmotnosti. Pacientka je bez diabetu. Kompulzívne jedenie zo stresu, takže z mojej strany navrhujem po operácii psychoterapiu. Fajn. No tak na to zabudnite, moja drahá. Ja mám hlavu v poriadku, ja len potrebujem trošku schudnúť. Dcera sa mi vydáva. No, nechcem mať na svadbe takúto. To nemyslíte vážne. Čo? Že sa za mňa hanbí? Ale to je fakt. Buď môžem plakať, alebo s tým niečo urobiť. Ale mali by ste s tým niečo robiť kvôli svojmu zdraviu a kvôli sebe, nie kvôli dcere. Ledva ste prešli interným vyšetrením. A vy nemáte deti, moja drahá, však? Lebo keby ste ich mali, tak by ste vedeli, že matka pre svoje dieťa urobí všetko. Počuli ste ma dobre? Všetko. A to ani nechcete vedieť, ako strašne sa bojím. Áno, tak nie je dôvod. Ide o bežný laparoskopický zákrok v anestéze. Operovať vás bude tuto tento fešák, doktor Srnčík. Mimochodom, jeho otec bol jeden z najlepších chirurgov. A geny sa nezaprú však. Bude z vás laňka. Pán doktor.